Dobrý deň, milí priatelia, milí členovia môjho YouTube kanálu Matikár. V tomto videu by som vám chcel poďakovať za vašu podporu v priebehu celého školského roka, ktorú ste mi dali vo forme vašich členstiev. Ako isto viete, tak v priebehu školského roka som pre vás zverejnil viac ako 50 špeciálnych výučbových videí, či už pre vás, milí piatáci, alebo takisto aj pre vás, milí deviatáci, kedy sme sa spoločne pripravovali či už na prijímacie skúšky do príjmy, respektíve deviatáci na testovanie 9 a prijímacie skúšky. Ako takú určitú maličkú formu môjho poďakovania vám som pre vás v rámci tohoto predprijímačkového týždňa pripravil dvojnásobnú dávku videí. Ako viete, v každom týždni som vám zverejňoval vždy dve, či už pre piatakov alebo pre deviatakov, jedno videjko vždy so spracovaním konkrétnej témy, druhé videjko s nejakým takým menším riešením testíkom. No a v tomto predprijímačkom týždni mám pre vás dvojnásobnú dávku, to znamená 4 videá pre piatakov a 4 videá pre deviatakov, vždy dve spracované konkrétne témy a dva riešené testíky. Naozaj vám veľmi pekne ďakujem, zároveň ak to sleduje nejaký nečlen môjho YouTube kanálu a chcel by si sa pridať, alebo aj by si sa chcela pridať k členom a získať tak prístup dohromady k 60 výučbovým videám, 30 konkrétnym spracovaným témam a 30 nejakým riešeným testíkom, tak to kľudne môžeš spraviť. Je to veľmi jednoduché, stačí pod ktorýmkoľvek mojim výučbovým videom kliknúť na tlačítko pripojiť sa, vybrať si úroveň členstva, či už piatak alebo deviatak, no a jednoduché, získaš tak prístup, ako som spomínal, k 60 výučbovým videám, špeciálnym 30 spracovaných tém, 30 riešených testov, takže ideálna forma prípravy na prijímacie skúšky, aby si sa naozaj rozpočítal, rozcvičil a rozcvičila pred prijímacími skúškami a ja si myslím, že to bude všetko fajn. Takže milí členovia, veľmi pekne vám ďakujem, ste pre mňa obrovskou motiváciou v tomto pokračovať a nečlenovia, budem rád, ak sa pridáte k členom a vytvoríme opäť tak trošku väčšiu matematickú komunitu. Držte sa na prijímačkách, prajem vám veľa šťastia, no a vidíme sa. Ahojte.